Ahojte. Počuli ste už o japonskom exfoliačnom uteráčiku? Dúfam, že áno. Naša firma Tiande ho má a je to vynikajúca vecička. Japonský exfoliačný uteráčik je v podstate niečo ako žinka na umývanie. Ale náš uteráčik má dĺžku až 1 meter a šírku 30 cm. Čiže v pohode si viete umyť bez pomoci aj tie partie, ktoré si bežne umývať neviete, čiže nedajú sa. Máme 4 druhy hrúbky. Tento je akože najdrsnejší by mal byť. Ja už fakt 7 rokov nepoužívam nič iné. Rýchlo schne. A teraz výhody. Aké sú výhody? Vlastne si robíte peeling, prekrvujete pokožku, robíte si vlastne masáž, dostávate z tela preč odumreté bunky, alebo z kože, teda z povrchu tela. Ja veľmi rada a veľmi často používam na to peelingové soli rôzne. Máme rôzne peelingové soli v našom e-shope. Tu som vám len takú vzorku. Toto je soľ z mŕtvého mora, obsahuje mikroelementy, má taký jemnejší povrch, teda nie sú tie čiastočky až také drsné. Po naniesení na ten exfoliačný uteráčik krásne pení, netreba je toľko veľa a je to naozaj zážitok. Tuto je broskyňová soľ, medová broskyňa a táto soľ je soľ zelený čaj. Tieto peelingové soli slúžia aj na peeling, čiže odstraňujú tú starú kožu, staré bunky, ale pomáhajú aj lymfe. Tento náš uteráčik má ešte tú výhodu, že veľmi rýchlo schne, nemnožia sa v ňom baktérie, je praktický, môžete ho prať v práčke, vydrží strašne dlho a je naozaj tá dĺžka je ideálna na umývanie chrbta a rôznych častí tela, ktoré si inak neviete umyť sami. Takže určite neváhajte, je to neskutočne dobrá vec, milujem ho, vyskúšajte, napíšte do komentára, či už ho máte, alebo či ste ho skúšali, ale táto drsnosť mne vyhovuje. Sú potom tie od Mild, najjemnejšej. Není to až také strašné a naozaj vám prekrví tú pokožku, odstráni bunky, pomôžete lymfe, pretože lymfa je veľmi dôležitá. Takže choďte sa pozrieť do e-shopu a určite si pridajte do košíka. Nebudete ľutovať. Prajem vám ešte pekný večer.